Tohtoročné poznávanie Biešťat začíname v dedine Poľana, ktorá sa nachádza nad Solínskou priehradou. Z diaľky sme videli hustý dym. Našťastie sa nepotvrdili naše obavy. Jednalo sa o výrobu dreveného uhlia. Že kamaráti s uhliarmi, nie? Chata bola postavená v roku 1973 ako chata študentov sociológie z Varšavy, odtiaľ pochádza názov Chata sociológov. V zime roku 2003 chata vyhorela, v roku 2004 bola chata sociológov znovu otvorená, má terajšiu podobu. S tým, že na jednom mieste na chrbte odbočíme na vlastne, kto bude mať záujem, na najvyšší vrch tohto pohoria. Hej, tak sa to volá? Trochianec. Trochianec, alebo vysoký vierch, podľa toho, ako to tu má. Hej, a potom sa vrátime zase na ten chodník, z ktorého sme odbočili a pôjdeme smerom dole do Lutovic. Po krátkom oddychu na chate sociológov a oboznámení sa s ďalšou trasou pokračujeme smerom na Trohanec. Na vrchole Trohanec foto do kroniky a už nás čaká len klesanie do cieľa, dedinka Lutoviska.